Ja odkazujem všetkým stavbám, nech všetko vypočítajú a nájsť do 17. a tam sa vidíme a pijeme. A hlavne zvíťazíme. Odkaz, takže ešte raz komu? Stavebná do toho! A Bilo je ožrat. Bol si na Univerzite Deadmatch? Bol som, Ideš na finál? jasné. Poznáš nejakú alkoholickú vec? Ne, Chceš niečo odkázať super? však, že ich prepijeme, jak nič. Budú ležať pod barom a my ešte budeme ďalej chlastať. Takže pozdravujem vás a stavbári, manažéri, držte sa, vaše hepary to nezvládnu, lebo medici a farmaceuti vám to nandajú. A to si píšte! Tak zakričte 3, 2, 1, teraz. Medici No, daj. Nevypili by ste celú fľašu za fakultu? Určite nie. Ale tak no, dobre. To je to. Čiže držíte im palce? Samozrejme. Takže ešte raz farmaceuti a medici, idete do toho. Vyhráme, Áno. jasné. Medici do toho! Ne, poberaj na tých chalanov. No poďme za nimi, poď. Chalani, čaute, čo tu robíte? A tak popijeme pomaličky. Chystáte sa na Univerzite Deadmatch? V finále? Tak určite. Chystáme, určite, hej. Teraz trénujeme pred cvikom. So much heat, so much hustle. They want me. So much pressure, so much heat, so much. No, že FMUK určite vyhrá, u nás prepije, máme už kúpené trička a určite vyhráme, bo FMUK vám ukáže, ako je piť. Čo by chcela odkázať farmaceutická fakulta pred finále? Čo by som odkázal, takže pánom stavbárom a farmaceutom, aby si dobre pripravili žalúdky, lebo manažment sa určite nechá zahambiť. Príde aspoň sám vyhrať finál. Tak to vyhrám aj sám celú stavebnú prepiu. Tak dojdi. Dojdem. Marcelovi otvoríme samostatný bar. Prídeš? Tak to dojdem. Chceš niečo niekomu odkázať? Nie, Nechceš pozrieť maminu, babku, sesterník? radšej nie. No tak v prvom rade nech si zarezervujú dobrý flečík na áre, lebo to bude drsné. Takže asi tak, ináč držím palce, nestejú do toho. Manažéri všetkých prepijú!